Baroneta. Tak znie jeho názov už viac ako pol roka. Predtým to bolo detské divadielko či skôr krúžok do Remy, kde sa mohli decka priučiť niečo z divadelného remesla. Najprv sme tam mali také menšie dievčatá od 11 do 12 rokov, ktoré boli vlastne deti, čiže detské divadlo do Remy. No a s nimi som tak nacvičovala takú scénku krátku, aby sa na tom naučili, ako to vlastne v divadle funguje, ktoré sa nazývalo Keď nie je tak celkom jasné, prečo si prisadla. V roku 2014 uspeli divadelníci s týmto vystúpením aj v slovenskej Ľupči a rozhodli sa pokračovať v tom, čo ich baví ďalej, tentoraz aj s dospelými. Som sa rozhodla, že spraví sa nejaký konkurs, kde keď sa prihlási napríklad nejaký dospelý, tak zmeníme aj ten názov na taký, aby nebol čisto detský, čiže do Remy, tak sme to zmenili na Baronetu, kde vlastne iniciatorkou tohto názvu bola Ľubka Slodičaková, za čo jej ďakujeme, pretože tento názov sa nám páči. Postupne sa pustili do nacvičovania dlhších scénok a predstavení scénická štafeta a poďme sa hrať. So spomínaným druhým vystúpením zožali koncom februára v Dome kultúry na rozprávkovej nedeli úspech. Divadlo bolo úplne jednoduché, také vlastne snažili sme sa, že by to deti pochopili, o to išlo, že by vlastne nepozerali na nás, že nechápeme alebo čo. Snažili sme sa ich hlavne niečo naučiť nové alebo niečo také vlastne z tých základov, čo by mali vedieť, tak je to ako to, že si umývame ruky, to hlavne pri tej hygiene alebo čo. Potom, že vlastne, že treba cvičiť pre zdravie. Prvú väčšiu skúsenosť pred publikom majú teda dievčatá za sebou. Poručujem to každému, je to úplná zabava. Nezabera to až tak veľa času a viac to učí. Rozvíja pamäť a ja neviem, proste deti by to mali skúsiť. Ak radi improvizujete, zabávate sa a chcete byť súčasťou momentálne šesťčlenného tímu, neváhajte a ozvite sa im. Tak ja by som zároveň vás všetkých chcela pozvať k nám do divadla, či už na divadelné predstavenie, ktoré sa bude konať, o ktorom určite budete počuť alebo vidieť niekde v printe alebo v televízii, alebo by som chcela pozvať do divadla vás, ktorí by ste si chceli zahrať, či už ide o mladého nejakého herca, alebo vás starších, je to úplne jedno, my budeme veľmi radi, ak sa k nám pridáte. Divadlo Baroneta má plánov viac než dosť. Chystajú nové predstavenie De Larte a tiež plánujú hrať pre škôlky a časom vytvoriť tzv. Improvizačné večery pre verejnosť. A pokračovať chcú určite v predstaveniach plných humoru, farebných kostýmov a zvučných melódií, po ktorých neostane od smiechu jedno oko suché.